Takže môj zážitok z Fiatu 127, ktorý skončil až na konci trošku nešťastne, bol úžasný. Úžasný. Myslím si, že organizátor pripravil pre vás všetkých podľa mojich propozícií možnosť previesť sa oveľa rýchlejšie, ako som to urobil ja. Preto, lebo ja som sa teraz previezol v aute Tomáša Polomca z Nitry jednoznačne na najrýchlejšom Fiate 127, ktorý zrýchluje z 0 na 100 pod 3 sekundy a môj zážitok bol úžasný. Približne na 300 metroch nám odišla riadiaca jednotka, čo ma veľmi, veľmi mrzí, ale my ideme ďalej a ja pevne verím, že Tomáš dá do poriadku svoje auto.